Vedeli ste, že vysoké teploty ničia váš počítač? Už sa vám stalo, že sa vám počítač alebo notebook vplyvom prehrievania vypol? Ako tomu zabrániť? Gigaservice dôkladne zabezpečí kontrolu chladiaceho okruhu, kompletné vyčistenie a optimalizáciu chladenia a nakoniec záťažový test a kontrolu teplôt. Všetci sa určite tešíme na letné horúčavy a zábavu s tým spojenú. Treba ale myslieť na to, že vysoké teploty hlavne v lete sú postrachom pre notebooky a počítače. Doslova ich ničia. Zvýšené teploty v IT zariadeniach rapidne znižujú ich životnosť a bránia optimálnemu chodu. Vplyvom prehrievania dochádza k nezvratnému poškodeniu základnej dosky a čipov, čo má za následok znefunkčnenie celého zariadenia. Využite teda limitovanú giga zľavu 77%, ktorá platí do konca júna.